Keď boli, myslím si, že vysielať aj tak veľmi pekný spokoj. Ďakujem pekne. Vážený prítomný, tam vidíte, aké je výsledok, ale hovorím sa, že kolonická mať je rietka. Dovolím si pri tejto príležitosti vám všetkým poďakovať predovšetkým za tým, že tie zásady, ktoré sme tu povedali na začiatku, že sme teda do bodky splnili. Chcem sa poďakovať Hontom, ktorí skutočne odvedli dobrú prácu, boli viditeľní aj na oko, ale bolo aj veľmi dobré pocit. Taktiež sa chcem poďakovať našim skupiným kamarátom, ktorí tiež aj o sebe vedli. Som poprosil úspešného lovca, aby sa postavil svoje cesty. Dovolal by som ti podľa starých kolonických tradícií odovzdal tento žálomok na znak úcty k zveri, ale aj na trvalú spomienku dnešného dňa. Pripomínam, že máš právo a zároveň aj povinnosť nosiť tento žálomok na pravej strane klobúka alebo šiatky. Želám ti klobúka. Máme prvú časť dnešného dňa za sebou. Dovolím si pri tejto príležitosti vás všetkých pozvať v mene Slovenského združenia Stráže Bučaková Kováčová na druhý level, ktorý bude pokračovať na obecnom úrade, kde je pripravené na všetky. Takže nech sa páči. Týmto by sme ale tú pracovnú časť ukončili.